Dobrý deň, vítam vás. Heso Šterák. Dobrý deň, Bráčkovač. Dobrý deň. Ja som prišiel s takou prosbou. Neviem, či ma poznáte, ale ja som rapper a hudobník. A chcel by som vedieť, ako bude pokračovať moja kariéra v najbližších rokoch. No, bol by som taký odvážny, že ráta to až na roky. Nevadí, pač víme, že repka olejná je jednoročná plodina, jedno leto, ale vy možno vydržíte dlhšie. Dobre, máte nejaké umelecké meno? Bo oni si niekde dávajú také mená, títo speváci. Ja som Budík, alebo takové, že Otec hromu. Ja mám také jednoduché vec. Vec. No. Dobre, vyberte si, pane VC, nejaké oné. Pane, ja tu mám takú vec, Mám také Pexeso nové, mohli by ste mi z neho vyveštiť? Neviem moc cizí stránky a nelapám do rúk, ale môžem otvoriť? Určite. Takže tam nejakú genius loci toho Pexesa, ale pekná škatulinka je to. To má také, čo to je, dálničná nalepka, to si dajte oné. Môžem pomýšať si? Určite. Pekné, to ste vy strúhal z papíra? Pekné obrázky. To ste vy vyrábal, toto Pexeso. Ivanka, moje dievča. Ivanka vaše, no, či len vaše, to nevím. Cítim tam nejakého jágra. Pozadí, dobre, takže jak sa bude ubírať vaša kariéra? Dobre, vaša kariéra, vaše Pexeso, vaše problémy. Pomýšľajte si. Ne, tak to prosím vás, to není prší, normálne. Pekné ako onom v kasíne. Čo vy spievate, aké písne? No, rapové, hovorím, rapové. Napríklad, zapejte nejakú rapnú píseň. Takže nepočúvam tieto stanice nejaké, ja skôr ako vibrace, hudba sfér. Taká najznámejšia moja? No. Som turista. Turista, som turista. Aha, nepoznám. Ale chodím sem na STU, ja do Savny. No nevadí. Takže váš problém. Vyberte si 3 karty. Zo stredu môžeme, hej? Môžete zo stredu 1, 2 a tretia ze stredu ide z vrchu. Alebo, no ako chcete. Vyložte sem. Vaša kariéra. Dobre. Raz, dva, tri. Dobre. Tak toto máme, to je nejaká... Co to je vlastne za karta? To je nejaké retro, ne? Gustav Husák, toto Ninja, toto je oný. Goro, Bilý pes. Nevadí. Vaša hudba nemusí rezať každému. Lepšie povedané, dosť ľuďom to teda reže, ale uši. Nevadí, proti gustu žiaden disputát, páč je tu Gustav Husák, ale ja bych teda moc ve vašom prípade sa nermútil tým, jestli bude kariéra. Víte, čo tým myslím? Áno. Víte? Nevím. No, to vidím. Máte tu nejakého človeka, ktorý stojí s nejakou paní v bílem. Bílá pani. Vy chodíte ako duch po tých kultúrnych domech. Ja neviem, či vystupujete akože v Cíferi, alebo kde máte nejaké turné naplánované, či leky? Po Slovensku. Po Slovensku, no však Cífer je Slovensko. Dobre, ja tu vidím, ja by som to nebral len tak ako Okrskovo, že len Slovensko. Vás čaká veľký svet, tu vidím Znojmo, Voderady, vlastne však to je u nás. Dobre, nemôžete chodiť ako duch, musíte chodiť, hej. Došiel vec, ide vám spívať pesničku o turizme, hej. Dokonca to bude cool, to bude pesnička o kulturizme. Vy budete sval našej populárnej hudby. Vy sa štrádajte, dychovku priberte sebe do kapely. Tuto niekto ako to je ona, Linda Veszprémiová. Pozor na tí tantiemy, lebo Veszprémiová môžete byť bez prémií. Fakt, že vám niekto strhne. Dávajte si pozor, kto vám bude robiť ekonomiku. Tuto vidím drobček, jo, bacha. Vy nemôžete byť figurka, buďte sám sebe pánom, vás nebude nikto táhať za tie nitky. Goro, Bilý pes, víte, čo to znamená? Víte? No vy sa smejete, pane vece, ale vás čakajú veľké vece v vašom živote. Zaujímavé to, ešte si berte ďalšiu kartu. Kľudne skopy. Ďalšia. No, tu sú decká s balónkama, hej? Tí balónky akože sa tak znášajú. A vy sa budete znášať. Ale ne z toho dôvodu, že by ste balón, že by vás nafukovalo. Ne, vás tá sláva ponese výš. Len bacha, tuto je jeden kľúčina, vycerené zuby, horná dvojka a šestka, vyzerá jak bager. On má v ruke prach. Pozor na praktické veci. Zase vám opakujem, pane VC, dávajte si bacha, zmluvy, management, organizácia, kedy budete sa stravovať. Vám pri takom ako hektickom spôsobe života môžu hrozť nejaké zdravotné problémy, ne nejaké vážne.
Jak sa tak na vás kúkam, vy ste taký tenký, že vlastne sa tí problémy ani nemajú kde zmestiť. Ale ono sa môže stať to kľudne, že môžete také nejaké drobné trávace záležitosti, neviem, kde budete tráviť čas medzi predstaveniami, teda tými koncertami. No, tu sú nejakí hokejisti, bacha, to musí byť segment C3. Tu sú chlapci s hokejkám. Hokej môže byť, napríklad Elan vždycky pred koncertom hrajú fotbal. Poznáte, ne? A čo poznáte, Elan alebo fotbal? Fotbal. Fotbal, ale s Elánom. Dobre, hrajte hokej, kľudne pred predstaveniami, uvoľnite stres, vykrčíte sa, myslím v tom repe, čo vy spívate, tam ani není podstatné, aby ste ladili. Dobre, toto je Majka z Gurunu, neviem, či to je zrovna dokonca Majka z Gurunu. Prizvite si vždycky niekoho, kto má takú tú etnokultúru v tom, lebo to oživí vaše, je tu kuko. Kľudne to môžu byť nejaké francúzske šanzony, Bonsoir, Kukolár na Solár, alebo tak. A tu je Lolek a Bolek, vás čaká turné do Polska ešte. Víte polsky? Pár slov. Zežnite si manažera, ktorý vás bude propagovať. Vy môžete kľudne byť, že pán Viec. Nebudete Vec, ale Viec. To v Novým Targu, ale niekde tam to predáte. DVDčka pôjdu na one. Máte DVDčka? Natočte sa, fakt prenone. Vlasy si natočte, DVDčko si natočte, to pôjde na dračku. Ja tu vidím, že 5-6 DVDček predáte v celom Polsku. Ešte si vyberte nejakú kartu. Páči sa to dole. No, to je taký referent, že dole, ako sme sa strieľali kedysi s drevenými puškami. Tak z toho. No, moc si seba nestrieľajte s puškami. Víte, jak skončil Puškin? Ten sa strieľal na 20 krokov. Kvôli cti. Víte, čo je čest? To už sa dneska neví. Čest nechoďte tým oným showbiznisem. Tu sú nejaké plagáty, to je karta, ktorý absolútne nerozumím. Jednak je to škoda sa na ňu kúkať, je škoda papíra, mohlo tam byť niečo iné, nejaká žraba nebo mravenec. Dobre, vyberte si ešte ďalšiu. Vy by ste mali natočiť klip k tomuto Pexexku. Horby. Dvaja hokejisti, ktorí sa prú. No, hokejky, ktoré sa skrížili, nechoďte s nikým do súboja. Takzvané tie vaše betle. Keď betle, tak len ošunku, takzvaný Betlehem, ale ináč nič iné. Jo? Ja myslím, že tá kariéra uzavrieme to 9. kartou. Položte sem. No, to sú dvaja, ktorí sa už neprú s týma hokejkáma. Jeden má dokonca na zádách číslo 13. Víte, čo znamená 13? To je nešťastí. Lebo sa neusmíva. Ale vy sa usmívate. Vidíte? Nebojujte, starajte sa o seba, zdraví, hokej, management a všetko pôjde tak, ako má. Ja si to ešte pomýšam a poviem vám karmicky, čemu ste vy predurčení. Branči. Také zvláštne meno. Povedal by som tak jemne potrhlé. Vy nemáte náhodou veštecké schopnosti? Máte, že? Čo ja viem, tak... Jak je podľa vás venku? Sichrovo. No, vidíte, a to tam nejste. Máte niečo v sebe. Dobre, tuto je karta. Jeden strieľa si z druhého. No, a to je to dole. Jo, branči. Nestrieľajte si z ľudí, strieľajte si s úsmevom, obdarujte ich hudbou, priberte do kapely napríklad 2 fagoty. To sa dneska už nevidí, každý len tí gitáre alebo títo synťátka. Janek Rehocký minule akože tu balalajkal, ale toto už dneska nejde. Fagoty, triangle, toto. Hudba sa musí oživiť, dobre? Na niečo mi zapejte ešte. Máte dobrú kariéru pred sebou. Niečo mi ešte dajte. Aký krátky? Raz, 2, 3, 4 a... Ježiš, to ja neviem. Čo viac, nejsom moc dobrý spevák, reper troška. Toto vidím, že nie ste spevák, ale že ste reper, no tak niečo. Dobre, nebudem vás tu lúpať, nechajte to na divákov. Oni rozhodnú, ale čaká vás veľký potlesk. Ale neklamte tých ľuďom, budú tlískať po hlave, deskáma. Radšej nech ma tlískajú rukáma pod pódium. A bacha na vysoké pódia, aby ste nezleteli. Ste nezleteli? Koľko máte rokov? 37. 37, no, však to je vek krásny, teplota blbá. Dobre? Takže čaká vás všetko, len sa starajte o tie veci, však ste vec. No a všetko bude dobré. Ďakujem. Spokojný? Určite. No musíte byť. Všetko je dobré. Ďakujem. Do počutia.